Krásný dobrý den, milí diváci. Chtěla bych vás přivítat u dnešního rozhovoru s Monikou Jakubecovou, kterou už znáte z předešlého rozhovoru na cestách k sobě. Ahoj, Moniko. Ahoj, dobrý den. Ty jsi terapeutka, koučka, spisovatelka a galaktická historička. Tak prosím pěkně, Moničko. Co si máme predstaviť pod pojmem galaktická historička? Mám taký pocit, že si položila jednu otázku a hodinu len ja budem rozprávať, lebo to je také obsiahlé. Tento titul, ja to nazývam titul, mi stiahla vlastne Romanka, ktorá vie stiahovať nejaké tie mená. A mne to veľmi zasadlo na to, čo som cítila už aj dovtedy. Totiž to v roku 2013 sa mi otvorili galaktické spomienky a v podstate ja na základe toho aj vznikla jedna z mojich kníh. A tie galaktické spomienky boli o tom, že nielen minulé životy na tejto Zemi, ale aj pred Zemou, čo som zažívala, to sa mi otvorilo. A každým rokom, vlastne ako plynul čas, ja som viac a viac si spomínala, viac a viac som začala chápať, ako to funguje. V konečnom dôsledku dnes som asi v takom štádiu, že už nerozmýšľam planetárne, ale galakticky, čiže všetky tie udalosti, či už komplexné, alebo pri mojom individuálnom živote, vnímam úplne nielen z hora, ale z takého iného vrchu a multidimenzionálne. Asi to je najlepšie. No a tým, že dokázala som asi, podľa mňa je to tým, že som dokázala či už ľuďom, alebo v mojich článkoch alebo knihách vysvetliť situácie aj z toho vesmírneho, kozmického, galaktického pohľadu, tak a vedela som súvislosti, tak prischlo mi tento názov alebo titul a ja ho rada používam, lebo nie je to z toho ega, ale z toho, že naozaj vnímam veľa vecí, samej mne zapadlo, keď sa mi objavili tieto informácie a sa stále rozširujú. A v podstate, možno už predbieham, ale vlastne na základe toho už minulý rok mi anjeli povedali, že mám otvoriť nejakú školu kozmológie Mliečnej cesty a tento rok sa to udeje. Takže tá galaktická historička znamená toľko, že veľa vecí viem z vlastných skúseností a zážitkov, ktoré sa mi vrátili, spomienky z toho, čo bolo predtým, pred Zemou. A veľa vecí viem práve cez tie semináre a nacítenia, cez tie meditácie, ktoré vedú tie ženy, ktoré to sčenelovali z Akáša kroniky, tú celú kozmológiu Mliečnej cesty. Takže neviem, či stačí takto vysvetliť, čo to znamená. Určite. A tak asi budeš tušiť, jaká otázka teď bude následovať. Netuším. Galaktická historička, tak povíš nám něco, co tady na planetě ještě není tak známo a co by diváky mohlo zajímat, co bylo třeba před planetou, nebo co je v tuhle tu dobu důležité vědět z galaktického pohledu, protože jak Carl Gustav Jung řekl, jak nahoře, tak dole, jak dole, tak nahoře. Takže jestli se někteří diváci třeba tak jako teďka pomysleli, že je něco galaktického, tak se jich to netýká, tak naopak, povíš nám k tomu něco trošku víc. Ano, ďakujem. Toto jsou vlastně dvě témy alebo dva průdy. Jeden je to, čo si sa pýtala, že v súvislosti súčasnej doby, ale najprv by som teda chcela k tomu, prečo by sa to malo týkať každého, tá galaktická minulosť. Tým, že ja som terapeutka, naozaj tých 10-11 rokov som pomáhala ľuďom nájsť
ten moment, kedy tá bolesť, ktorú dnes prežívajú, kde to pramení. A zvyčajne, ak tá duša bola prichystaná na to a dozrela na tú pravdu, tak sme išli do minulých životov. A odvtedy, jak sa mi otvorili galaktické spomienky a ono to naozaj sa prehlbovalo, tak dnes už dokážem ľudí priniesť a zobrať ich dušu až do tej galaktickej minulosti, prečo vlastne prišli na Zem. A to je tá ďalšia vec, ktorá, preto sa mi aj mení forma terapii. Ja napríklad, keď robím terapiu, naozaj mám podmienku, aby ľudia mali prečítanú moju knihu Kozmická láska, lebo tam sa otvára tá multidimenzionalita. Tam musí pochopiť človek, že tu neprišiel alebo nenarodil sa na Zemi, ako, že nezačalo to tu. To znamená, že ak ktokoľvek má nejaký problém, nejakú bolesť, niečo, čo ho trápi, niečo, čo sa cyklí, čo sa vracia, tak má to pôvod niekde v tej galaktickej histórii. Čiže na túto Zem sme všetci, čo sme tu, prišli. Dobre, možno od 15 rokov vyššie. Už teraz sa rodia také deti, na ktoré toto nemusí platiť, ale od 15 rokov vyššie, mínus nejaké tie výnimky, ale v podstate drvevá väčšina všetkých ľudí, čo sme dnes tu, prišli sme preto, lebo niekedy raz bola, kedy dávno, dávno, možno na inej planéte, v inej dimenzii sme zlyhali. A táto planéta nám umožňuje naozaj hustú realitu a spoluprácu s rôznymi dušami a rodmi zharmonizovať, vyčistiť to, čo sme či už slúbili, alebo my urobili, alebo práve tam, kde sme zlyhali, to znamená konali proti Bohu, tak tu si to vieme vyčistiť. Poviem vám príklad, aby si to každý mohol predstaviť. Napríklad žena, ktorá možno už aj chodila na terapie a zistila, že prečo trpí pri manželovi a zistila, že teraz je pri nejakom tyranovi, v minulom živote bola pri nejakom agresorovi, predtým v minulom živote, ja neviem, bola otrokyňa a tak ďalej. Čiže stále bola v tom trpiteľskom nejakom móde ženy a buď si rieši potom rodovú líniu, alebo stále skáče a skáče do tých minulých životov a rieši tú svoju ženskosť, alebo to, že je priviazaná k niekomu. A pritom tá galaktická minulosť hovorí o tom, že možno, ja netvrdím, že každá žena s týmto syndromom to musí tak mať, ale možno je práve z Elektry, čo je teda jedna z tých hviezd Plejád, kde zažila to, že keď bola druhá galaktická vojna, tak padli dráci a anieli, v podstate mágiou ju tie ženy, kňažky, ovládali, zneužili, využili a vytiahli z tých kňažiek informácie. No a keď už všetko mali tá tienistá stránka, tak tú mágiu stiahli. Tá hviezdna žena sa prebudila, zistila, že čo urobila, ona na seba zobrala to, že nebola som dosť dobrá a tým ona sama v podstate sa shodila z tej nejakej šiestej dimenzie a chce si to napraviť. A práve je priviazaná k tomu dotyčnému možno nejakému drakovi alebo padlému anielovi alebo k nejakej inej duši, ktorá vtedy ho očarila, omámila a sľubovala neviem aké lásky plné veci. A pritom to bola len mágia. Takže toto sú tie galaktické dôvody, prečo my prichádzame na túto Zem. A toto je to, keď o čom píšem vo svojich knihách, o čom už komunikujem. Pretože všetci niečo sme tam hore. V podstate tak, jak si nás Boh vysníval a stvoril, tak pri stvorení nám vysníval nejakú cestu. A my keď ideme na tej ceste, tak ja budem hovoriť o sebe. Mňa si vysníval
V kozmickej láske je to napísané, to je predbieham, to je táto kniha a v podstate predbieham možno koniec. Ale vysníval si ma nejako a ja som bola vždy nejakým spôsobom múdrejšia, že to viem lepšie. A vždy som vybáčala, vždy nejaké slučky som robila na svojej ceste. A keď som vždy precitla do tej pravdy, že zas idem proti tomu, čo Boh chcel, lebo ja to viem lepšie, tak to sú tie pády. Hej? No a nakoniec to osvietenie, čo ja hovorím, ten aha efekt, taká tá milosť je vtedy, keď pochopíte, že Boh si vás vysníval, mňa osobne, ako rebelku. Čiže mi povedal, že chcel som, aby si práve že vybočila, aby som vedela, aké to je vrátiť sa. Takže toto sú také galaktické spomienky alebo dôvody, prečo sa sem vraciame. A každý jeden človek, ktorý má nejaké utrpenie, nejakú bolesť, v podstate sa to dá zistiť, ale je pravda, že tá duša musí byť na to pripravená. Pretože niekedy na terapii cítim, vidím, že nie je pripravená ani na nejakú základnú pravdu z tohto života. Nie je to ešte z minulých životov alebo z nejakých galaktických. Pretože prijať to, že som konala proti Bohu, ak už som nad nejakou úrovňou duchovného rastu, to ja stále hovorím, že existuje istá úroveň, ja ju neviem vyjadriť matematicky, ale istá úroveň, nad ktorú, keď sa už človek dostane, to znamená, tu sa čistí, medituje, chodí na stretnutia a potom dosiahla nejakú úroveň, nad ktorú, keď aj nejakú blbosť urobí, tak vždy je to len potiaľ, to proste pod tú hranicu už nejde. Proste si povie tá duša, radšej mať zabitie, ale ja toto neurobím. To znamená, že je istá hranica, nad ktorú už veľa vecí chápe, proste to rozšírené vedomie má natoľko, že už možno sa už dotkol tej duše Boh a cíti tú jednotu. No a vtedy, keď precítne do svojej pravdy, že tu som zlyhala, toto som urobila, zase som proti Bohu konala, to proti Bohu konať znamená aj to, že mala by som niečo robiť a neurobím to, lebo. Aj to je vybočenie z mojej cesty. No a vtedy, keď precitneme, tak to veľmi bolí. Lebo už vtedy sme v takej láske a v takej tej jednote a tak cítime toho stvoriteľa, ten zdroj toho Boha, že len slúžiť chcem. A zrazu tu tento malý človek, ktorý býva v tomto chráme, si uvedomí konečne, že niečo som urobila inak. A kvôli tomu som sa zaciklila, alebo kvôli tomu vybuchovali planéty a tak ďalej. Takže na to musí sa duša pripraviť, dozrieť na túto pravdu, musí to vedieť uniesť, aby to potom vedela vyčistiť a pokračovať ďalej. Takže treba dosiahnuť tú hranicu, to znamená čistiť sa energeticky, naozaj chodiť na individuálne stretnutia, terapie, na skupinové stretnutia, kde ten lektor vie udržať tú energiu a vystreliť ich do nejakých výšin, kde môžu zažiť rôzne zážitky. No a potom už aj sám vie nejakým spôsobom rýchlejšie napredovať. Takže toto sú také možno veci, ktoré neviem. Neviem, či toto si chcela počuť. Určite, ďakujeme. A dokázala bys nám ešte říct, co sa teďka deje, jestli to vzniklo vlastne nahoře, dole, nebo přinést nejakou správu, galaktický report, řekneme. Ja hovorím, že to, že chodím či už do Akáša kroniky alebo sťahujem veci alebo sa mi otvárajú informácie, tak ja to mám trochu inak ako tí jasnovidci, ktorí naozaj čítajú priamo. Ja som tu preto, aby som
aby som tak nejak komplexnejšie ukázala súvislosti. A to, čo sa teraz deje, a už sa to deje dávno, oveľa dávnejšie, ono prvýkrát som pocítila ten boj medzi tmou a svetlom ešte, keď tu bola otázka muslimská, keď to išlo na Európu a vtedy bol istý moment, isté obdobie, kedy to bolo na hrane. A potom sa vytiahla samozrejme ďalšia karta, ale zase, čo ja viem od mojich anielov, z tých sfér, kde ja chodím, že naozaj tá vlna očisty bola naplánovaná už veľmi dávno, čiže museli sme sa zavrieť, nechodiť nikde preto, aby sme nehľadali tam von, ale tu vnútri. A ja stále hovorím, že tak ako existuje oheň, ktorý zohreje, keď je zima, tak môže zničiť, spáliť celý dom, tak takisto všetko, čo je dobré, sa môže použiť aj na zlé, podľa toho, kto to používa. A takýmto spôsobom práve toto obdobie toho ticha, kedy sme ani na ulicu nemohli ísť von, kedy sme si naozaj mali stiahnuť donútra, malo to veľmi rýchlo prejsť, tak sa to zneužilo a to je to, čo ja som aj komunikovala von, že treba sa čistiť, lebo energeticky, čakry, auru, čítať knihy, komunikovať s tou vibračnou úrovňou, kde sa chcem dostať alebo kde som a nie počúvať televízne noviny, aby ten strach sa eliminoval, pretože vtedy sa udržíme naozaj v tej láske a pravde, ktorá nás prenesie cez to obdobie. Potom sa to utíšilo, lebo tam išlo o to, aby sa kolektívne vedomie nasýtilo strachom. Na to, aby kolektívne vedomie v kolektívnom vedomí sa ukotvila nejaká emócia alebo informácia, na to treba 3 mesiace. A ten strach tu bolo veľa dlhšie. Lenže potom nastal ten efekt, že už to začalo opadať, tak to kolektívne vedomie znova bolo treba rozhaviť ten oheň, aby ten strach a panika tu nabrala, tak sa vytiahla ďalšia karta, ktorá aktuálne tu je. Aj to opadne a znova príde ďalšia karta a príde taká, ktorá bude ešte silnejšia. A teda je to alternatívna budúcnosť, ale niektorí, my, chcela som povedať, že my, čo tam chodíme a vidíme to, ale budem hovoriť za seba. Ja mám pred sebou také vzory, na ktorých môžem povedať, že my ich nevyslovujeme. Pretože to, čo je v budúcnosti zapísané v Akáša kronike, to je vždy alternatívna budúcnosť. Vždy. Existuje zákon slobodnej vôle a práve ten zákon to môže zmeniť. Zátvorke na margo toho, čiže ja keď viem o sebe, že na svojej ceste mám naplánované nejakú cestu, zranenie, zradu od inej osoby, čokoľvek, kde si musím vyžrať to moje z minulého života, dajme tomu, tak ja to môžem zmeniť, aj keď som to podpísala pred narodením v zmluve, ja to môžem zmeniť tým, že zmením svoju vibračnú úroveň a preskočím to ako keby. To znamená, vyčistím to, zharmonizujem, vyrovnám to, odpustím si a tak ďalej. To znamená, že aj to, čo je fixne a isto dané, aj to sa dá cez tú božskú milosť ako keby preskočiť. A to isté je v karme národa, že nič není fixne dané. Čiže rôzne karty, ktoré tam sú pripravené, tak nemusia sa stať, alebo môžu sa stať v jemnejšej forme, alebo teda vôbec. A všetko závisí od toho, aké bude kolektívne vedomie. A kolektívne vedomie závisí od každého jedného z nás, nakoľko silno my svietime.
Čo znamená svietiť? Znamená to, či sme len v tej čistej láske, alebo pripúšťame nejaký strach, paniku, pochybnosti, pretože či už sledujeme televízne noviny, alebo sa nám niečo udialo, ktoré je hmatateľné a je to prúser a my začneme mať strach. Preto je dôležité, ja už až je to únavné, lebo ja stále hovorím to isté, že treba sa čistiť, lebo keď každodennou prácou ja budem vedome myslieť na to, aké myšlienky mám v hlave, aké slová vypustím a čo cítim, tak sa dokážem dostať do takého non-stop štádia, kde non-stop som vo vďačnosti, v láske a v súcite. A vtedy to kolektívne vedomie sa posiekne. A teraz si predstavte, že väčšina ľudí by bola v láske. Že by tam nebol strach. A vtedy to kolektívne vedomie zmení v podstate, prepíše Akáša kroniku, dajme tomu. Niekdy som čítala a viem sa s tým stotožniť, že keby na tejto planéte každá jedna duša, každý jeden človek len jednu hodinu by existoval v čistej láske, tak urobí planéta kvantový skok. A viem si to predstaviť, že je to tak. Potom to je otázka, že ako je možné dosiahnuť to, aby človek bol non-stop, aby ho nič nevykolajilo, aby naozaj nepadol znova do tých nízkych frekvencií. Hold, toto je o tom, o tej každodennej práci na sebe. O tom, že keď sa mi objaví negatívna myšlienka, ju okamžite vymením. Okamžite. No to je taká úžasná technika. Ak máme čas, ja ju poviem. Proste príde negatívna myšlienka. Dieťa sa mi neozýva celý deň, čo ak sa mu niečo stalo. Čiže to je negatívna myšlienka. Tá technika hovorí o tom, že okamžite ju premením na pozitívnu. Ak ste na začiatku niekde a potrebujete to ešte silno pracovať na tom, tak odporúčam to napísať. Napísať pozitívne znenie. Moje dieťa je v poriadku. Alebo moje dieťa je zdravé. No a tretí krok je prežiariť to. To znamená, že dovtedy si to čítam, kým tomu naozaj neuverím. Moje dieťa je v poriadku. A naozaj na druhý deň zavolá, že mal vybitý mobil a nemal nabíjačku, dajme tomu. To znamená, že ten strach a úzkosť a tú paniku, čo by som mala v sebe, že fú, čo je s mojim dieťaťom, tak to nahradí láska a pokoj. Takže takýmto spôsobom, tou vedomou prácou, tým, že keď ani nemám čas, tak aspoň na 5 minút zrelaxujem, vyčistím hlavu, mantrujem si pozitívne veci. Podľa toho, kto na akom tom svojom rebríku duchovnej cesty je, či je naozaj na začiatku, tak to musí naozaj každý deň a stále s tým pracovať. Mantry alebo afirmácie si vylepiť a stále si to hovoriť. A my už trošku niekto ďalej a občas s ním len vykýve nejaká informácia, tak veľmi rýchlo treba sa vrátiť, lebo ja stále tvrdím, že existuje cesta byť non-stop šťastí. Ale to neznamená, že tých ľudí, ktorí už toto žijú, že sa s nimi neudejú tie pozemské veci ako havária, smrť, vykradnutie, alebo naozaj tie naozaj vážne veci. A vyzerá to tak, že to vtedy nežije sinusoidu, raz hore, raz dole, ale raz, keď sa už dostanete na túto úroveň, tak urobí taký ten, ako EKG, pád, ale okamžite hore. To znamená, že ja si dovolím precítiť smútok, dokonca dovolím si ponadávať, dovolím si vyplakať sa, keď mi malú Fenku roztrhal túlavý pitbull, tak som si dovolila prerevať 24 hodín a smútiť, ale keď už som dokázala meditovať, tak som išla do meditácie a pýtala som sa, že čo to pre mňa znamená. A znova som sa vrátila do toho pocitu, že nič nie je náhoda, Boh ma má rád
a nejaký odkaz niesla táto situácia. A to je to navrátenie sa znova do tej v podstate vďačnosti, pretože tu nejde o to, aby som slepo verila všetkému a láska a roztopila sa na želé, ale keď ja naozaj tam hlboko vnútri som vďačná za to všetko, čo mám, aké hojnosti žijeme, že som zdravá, že mám strechu nad hlavou, čokoľvek, mám plnú chladničku. Za drobnosti, keď som vďačná a každý deň, tak práve tento pocit vďačnosti ma udrží v tej božskej láske. Asi tak.